Перше прилапена odluka o maksimalnim čišlje zanjatih na neodredzeni čas u sistemi lokalnej samoupravi za 2017. rok. Odborníky prilapeli i novu odluku o osnovanju javnoho komunalnog podprijemstva pre čistač Kula Verbas, ta zo názvy novoformovaného podprijemstva vyrucené slovo zajednické, co bol predúslov za registrovanie u Agencii za privredni registri. Zo z funkcií okončovateľa dlužnosti direktora u Domoch kultúry Sívec i Červínka i u Centru za sociálnu robotu rozrišení Miljana Medojevič, Miodrag Grubor i Gordana Vakula, a u javnim komunálnym podprijemstve Komunalac Kula Damjan Miljanič i u javnim komunálnym podprijemstve Ruskom Ruski Kerestur Igor Fejdi. Вони такой потім, а на основі конкурсу і заключення mandatno-imunitetnej komisiji, menovaní na funkciji direktoroch u spomnutých ustanovoch i podprijemstvoch na period od 4 roky.